Budem rýchly. Čiže, mal som zadanie, prebiezol vám nejakú prípadovú štúdiu, napadlo mi, že minulý rok sme robili, respektíve pred dva roky sme robili niečo zaujímavé, vymazali sme polovicu blogu, čiže moja prípadová štúdia znie, ako sme 5.16. doslova naozaj vymazali polovicu blogu, polovicu obsahu a zachránili sme tak reputáciu, značku, a nejaké budúce smerovanie, moju chuť a celý blok s prekvapivými výsledkami. Čo myslíte, ako to dopadlo? Kresla návštevnosť, vstúpla návštevnosť, zostala návštevnosť. Máte možnosť teraz troch tipov, budete samozrejme vidieť výsledok. Kto si myslí, že povedzme, na konci roku 2016 bola nižšia návštevnosť, ako keď sme začali vymazávať články a nezasávali sme do toho? Koľko? Hlaste sa, kľudne. Také, že dôverujete, ďakujem. Kto si myslí, že zostala návštevnosť zhruba plus minus 50%? Rovnaká 18,5%, ďakujem. A kto si myslí, že stúpla návštevnosť? Väčšina, 52%. Dobre. Otázka je ale, prečo by ste také niečo robili, že? Ja som roku 2015 bol na jednej marketingovej konferencii, tentokrát ako host, a slečna pri registrácii, keď sa ma pýtal, že firma meno, tak moja firma sa volá Magnet na ženy SRO a web akozbaliť.sk. Tak ona tak na mňa pozrela a začala sa smiať, že vážne, robte zo mňa srandu a povie. A to moje chlapské ego, tak to pekne zavrtala, ale zavrtala v správny moment na správne miesto, pretože to bol dôvod, keď som sa rozhodol robiť niečo so svojou značkou a tam vznikol ten prvý nápad, že prečo vôbec začať riešiť to, čo sme tie stovky článkov, ktoré na blogu vyšli. Pretože ja som vám hovoril v tej časti predtým, že som mal rôznych autorov, bol tam aj kontroverzný obsah, však boli návštevnosti lajkov a predajom občas človek zazdíla rôzne veci. Takže a toto sa tak nabalovalo, až tá slečna tak zavrtala do toho miesta a rozhodol som sa, že nechcem, aby tá značka bola posmešná, aby vôbec mňa to zasiahlo. Pretože tým, že ma to zasiahlo, tak to znamenalo, že ja som s tým nebol v pohode. Nejakým spôsobom som ja cítil, že to nie je v poriadku. A mala pravdu, pretože boli tam rôzne články, chlapi ešte stále sa tak skrývali, že Ježišmaria, nechodíme na také blogy, nie že nechceli dávať referencie, ale nechceli vystupovať na kameru, že bol to ešte taká temná doba, tie prvé 3-4 roky môjho webu. A rozhodol som sa, že chcem, aby tá značka, alebo tí chlapi, sa za to byli do prst, že my sme tí chlapi, ktorí na sebe pracujeme, chceme byť schopnejší, príťažlivejší, lepší, chceme prinášať, že nám tie lepšie zážitky tu sme. Že aby to bola tá lepšia možno úroveň chlapu. A chcel som, aby ženy to šírili, aby mi pomáhali s tým, pretože nie, aby sa smiali a považovali tých chlapov, ktorí na sebe pracujú, za druhotriednych, ale aby ich považovali naozaj za tú prvú triedu, 5 hviezdičkových, ktorí majú možno že štempel, že tu chodí na tento web a je to nejakým spôsobom overené. Tým pádom, keď som sa pozrel na ten web, tak nesúhlasilo to v tom 2015, začiatkom roku 2016, tak nesúhlasilo to s tým, čo by som chcel. Preto som sa rozhodol, že musíme spraviť nejaký audit blogu. Čo tam vôbec na tom blogu za tých 5 rokov je? A boli tam naozaj veľmi zaujímavé veci, to vám musím povedať. Keď ja som sa pozrel na niektoré tie články, tak a uvedomil som si, keď som si pozrel, že toto čítalo 10 000, 15 000, tak som si uvedomil, že ešte stále sa na ten článok niekto môže dostať. A keď predstavte si, že príjete na môj blog, nejaká značka, nejaký logo, nejaký dizajn, je tam moja fotka a príjete na nejaký článok, kde možno, že vtipky, výhaha, znevažovanie žien cez nejaké kontroverzné články, či už odo mňa, alebo je to od iných autorov, tak toto sa zapíše. A toto som chcel zmeniť. Čiže rozhodli sme sa v roku 2016, v marci, že ideme do toho. Spravili sme si, nemám to žiaľ, na pomovi, ako tam všichni, alebo tak som
Tu pripadal štúdiu screenshot, ako vyzeral možno ten audit blogu. Bol to klasický Google dokumenty sheet. Napísali sme článok 1, názov, URL-ka, počet zobrazení, kľúčové slova, na ktoré to optimalizované poznáme. Proste mali sme tam asi 15 stĺpcov. A takto sme dali dokopy vyše 500 článkov. Samozrejme, nie som blázon, aby som to robil ja. Takže toto zadanie skončilo v mojom tíme. Chceme robiť audit. Predstavujem si to takto, nech sa páči, máte na to mesiac, aby ste to dali dokopy. Ja sa vám na to pozriem potom, ja sa vyjadrím, prečo som ja tie články, povedal som tento vymazať, tento nechať, tento skonsolidovať, tento rozdeliť, tento dať na guest blog a dal som im zadanie a potom oni s tým už pracovali. Čiže otázka je, respektíve čo sme robili následne, keď sme zhodnotili, čo máme vôbec na tom blogu, aké máme tam články, čo to obsahuje a čo s nimi. Následne počas marca, od marca do októbra, čo je nejakých 6-7 mesiacov, tak sme vymazali články, ktoré nespĺňali nejaké tie naše požiadavky. To znamená budovanie hodnoty chlapa, aby sa boli na to chlapi hrdí, aby to neznevažovalo akýmkoľvek spôsobom ženy. A to samozrejme sa týka aj dizajnu, to sa týka aj obrázkov, ktoré boli publikované, aj veci, ktoré sme zdieľali do mailov alebo na Facebooku. Čiže mazali sme nekompromisne všetko do radu, čo nesplňalo nejaké vysoké štandardy, ktoré sme si chceli nastaviť. Následne plány, ktoré boli duplicitné alebo boli niekde na rozmedzi, ale stále boli kvalitné, tak sme presunuli na partnerské blogy. Tým pádom sme získali spätný odkaz naspäť. Cez príspevné redirect presmerovali asi 1000 nefunkčných odkazov, ktoré na základe mazania, presmerovávania vznikli v tom momente alebo v minulosti, ktoré väčšina toto ľudí nerieši. Upravovali sme každý jeden článok, ktorý sme sa rozhodli nechať po obsahovej, gramatickej, štylistickej úprave. Pridávali sme rôzne fotky, nápisy, odstraňovali sme spamové značky, čiže nejaké písma, veľkosti, aby to bolo všetko čisté. Doplňali sme obrázky, výzvy k akcii, odkazy na naše produkty, pretože keď napíšete článok v 2012, tak máte produkty, know-how, obrázky, štýl komunikácie z roku 2012. Úprimne, kto z nás sa vrátil kedykoľvek k článkom, ktoré ste napísali prvé dni na vašom blogu. A upravil, aktualizoval doplnil. Málo, veľmi málo. Musím vás tomu fakt niečo dokonať. Doplňali sme odkazy, pretože z tých článkov, ktoré boli na začiatku, tak tie novšie články neexistovali. Preto sme potrebovali intralinkovať celý ten blog. A samozrejme SEO, na ktoré som prvý rok som blog dostal na prvé miesta na asi dosť podstatnú časť kľúčových slov, keď som to ešte robil ja, a potom som asi 4 roky na to prvé. Už som riešil sociálne siete a iné zrejme odkazov, alebo návštky mesti, a tým pádom som zase spätne upravoval SEO na tých článkoch, ktoré vznikli a neboli optimalizované. Takže toto sa riešilo počas marca, od marca do oktobra, samozrejme nie ja, pretože nie som samovrach, ale som ja to, čo som si vymyslel aj riešil. Ako to dopadlo v číslach, tak počet článkov na začiatku auditu, čo bol ten marec 2016, bolo 511. Zmazali sme 237 článkov, čo je skoro polovica. A to ešte fakt, že nekompromisne. A čokoľvek na čím by som musel prižmúriť oko, tak ešte to išlo tiež preč, pretože dilema pochybnosti je preč. Presunuli sme 28 článkov na iné blogy, so spätným odkazom na nás. Zostalo nám 321 článkov, samozrejme matematika nerátajte, pretože to samozrejme vychádza, lebo za toho pol roka pribudli ďalšie články, ktoré sme počas toho pol roka publikovali. Čiže v októbri 2016 tam bolo 321 článkov a aktuálny počet, čo som to dal včera, bolo 516. Takže sme sa akoby vrátili, dneska je február 2018, po dvoch rokoch sme sa vrátili na číslo článkov, kde sme boli pred dvoma rokmi. Návštevnosť blogu počas tohto obdobia 2016 vyzerala nasledovne, kde asi všetci, tak v marci sme začali, to bolo 33 000 relácií, 21 000 unikátnych návštevníkov. Ako sme začali mazať, tak
logicky. Ja to ale presne aj návštevnosť, pretože vo vyhľadávaní Google zrazu tie stránky neboli zaindexované, tým pádom klesla návštevnosť koľko? 30% odhadom. Pomalinky, ako sme ten audit robili, ako sme to aktualizovali, tak za pol roka, respektíve v novembri, potom oktobri, sa prvýkrát dostala návštevnosť nad, alebo respektíve plus, minus, bajočko 50% na tú úroveň, kde bola v marci. Potom už pokračovala, na týchto číslach sa zhruba dožijeme dodnes, nemám žiadne nejaké spike, mám trvalú webinárovú návštevnosť. A výsledok bol, že sme prečistili obsah od akéhokoľvek hrozného obsahu, ktorý tam naozaj do tej doby bol a budoval nejakým spôsobom moje meno, značku a to, čo robím. Mali sme my sami lepší prehľad o tom, čo vôbec máme na blogu a sme to aktualizovali a na akú tému máme články, na akú tému nemáme články, o čom tie články sú. Aktualizovali sme články, čiže doplnili sme tam predajné odkazy, niektoré affiliate odkazy, obrázky, gramatika, štatistika, aby to bolo aj čitateľné a aby to aj dobre vyzeralo. Zachovali sme návštevnosť, takže tí, ktorí ste sa hlásili, ktorí ste to boli v tej druhej skupine, tak ste mali pravdu. Máte do mňa pozitívny karmický nejaký bod, pozrieť sa. A posledili sme značku, takže už dneska sa tí chlapi priznávajú aj ku mne, aj k tomu, že na sebe pracujú. Práve aj tými knihami príťažlivosť, ako ju získať, vzdielali to, fotili sa s tým, makáme na sebe, ženy to šíria, hlavne aj ženy čítajú tie knihy, pretože sú zvedavé a chci vedieť, čo tí chlapi zo sebou robia a potom to tým kamarátom dávajú. Keď som bol predčerom s jednou z mojich kamošiek, ktorá chodí na moje živé tréningy, pomáha chlapom, dáva inspektu bezbu a komunikuje s nimi, tak druhú knihu aj nešítala, pretože už jej to zobral nejaký bratrenc alebo niekto. Aj takto sa to šíri. No a samozrejme, ja lepšie spávam, môžem sa postaviť pred ľudí a nikto mi už nemôže zavrtať na nejaké citlivé miesto. Takže robil som to aj pre seba, aj pre ľudí a nakoniec som s kľudným vedomím a svedomím. Takže ďakujem za pozornosť. A verím, že tí, ktorí máte možno, že za tie roky už vybudované blogy, tak toto vám otvorilo oči, že čo sa s tým dá robiť a zamyslite sa nad tým, že aký obsah ste tam dali v minulosti, či ešte stále ste s tým stotožnení, prípadne sa k tomu vrátite, doplníte to, aktualizujete to, prelinkujete to a bude to budovať vaše meno, vašu značku, váš biznis, tak ako chcete dnes, pretože tí ľudia sa na tie články dostali. Ďakujeme, ďakujeme. Je tady jediná otázka na všetkosť sestrina, vyplatilo sa to? Tam si, teď sa to odpovedal. Áno, určite. Super, takže moc krát děkujeme. Ještě jednou poprosím o potlesk, protože ze Slovenska vyškodáme přijel a nechcete, jestli...